Športová hala na Kolárovej ulici v Holíči patrila 6. októbra účastníkom 8. turnaja tohtoročnej druhej ligy boxu. Organizátori z holíckeho boxklubu privítali spolu s primátorom 72 súťažiacich z 20 klubov. Povzbudzovaný početným diváckym publikom nastúpil v úvodnom dueli v drese domácich úradujúci majster Slovenska, iba 9-ročný Kristián Harasník proti Erikovi Katonovi z BC Veľké Uľany. Hoci bolo triedu lepší ako jeho o 3 roky starší súper, kvôli vekovému rozdielu rozhodcovia vyhlásili remízu. S rovnakým výsledkom sa skončil aj nasledujúci zápas Holíčana Alexandra Poliačika, ktorý si zmeral sily s vekovo starším Máriom Grogerom z bestboxingu klubu Devínska Nová Ves. Remízou sa skončil aj tretí duel, v ktorom nastúpil na svoj premiérový zápas domáci boxer Tomáš Kovačič proti skúsenému Maximu Miklášimu z Devínskej Novej Vsi. V rámci turnaja videli diváci aj súperenie šiestich dvojíc v kategóriách žiačok, dorasteniek a žien. V prvom zápase proti sebe nastúpili dve oddelové kolegyne z domáceho tímu. Najúspešnejšia holícka boxerka, majsterka Slovenska a piata najlepšia z majstrovstie Európy Viktória Danielová zviedla súboj s Blankou Barkociovou, ktorá je vo svojej kategórii najlepšia na Slovensku. Tá využila váhovú prevahu a vyrovnala bilanciu voči svojej súperke na 1-1. Body domácemu boxklubu Holíč vybojovala aj vicemajsterka Slovenska Klára Žaludová, ktorá porazila Martinu Kováčikovú z BC Dubnica 3-0 na body. V ďalších súbojoch holíčski boxeri dvakrát prehrali, štyrikrát vyšli zo súbojov ako víťazi. Patril k ním aj Kristián Daniel, ktorý vyhral nad majstrom Slovenska Manuelom Šamoriajim z Malaciek 3-0 na body. Kristián Daniel bol na záver vyhlásený za najtechnickejšieho boxera. Cenu za najbojovnejšieho boxera turnaja si odnesol ďalší reprezentant BC Holíč Patrik Paták.